Čaute. Som si tak hovorila, že v kapele Štefanikovej deti máme toľko múdrych ľudí, ktorí vedia veľmi veľa o hudbe, veľa takých chodiacich encyklopédií a vinilových kráľov. To vlastne bolo inšpirované aj tuto prítomným pánom Petrom Bálikom, naša pesnička, keby si to nevedel. Ktorá? No vinilový král, však to je o tebe. Aj. A tak som ťa poprosila, Peťo, že by si doniesol nejaké albumy, ktoré sú pre teba dôležité. Okay. A keby si nám niečo o nich povedal. Tak dobre, tak akože Bob Dylan nesmie chýbať. To je jasné. Je to, že trápne, že ja som sa bála, že bude 5 albumov do Boba Dylana. Ale tento album je akože keby sa niekto spýtal, že aký by si mi album doporučil, tak vždy proste siahnem po tomto, vypočujte si tento a potom mi poviete, že čo to, aké to je, lebo tento album sa volá Time Out of Mind, akože to je niečo akože mimo čas a priestor. A že fakt ten album je taký, že keď si ho pustíš, tak sa dostaneš do takého nejakého stavu, ktorý ako keby nemá nič spoločné s realitou a funguje pre mňa, akože osobne funguje ako perfektne vyladená droga. Bez vedľajších účinkov a bez koncoviny. Takže toto si užite. Okay. Pre mňa ten aj, OK? Čo mám ďalej? Potom, akože, samozrejme, že fanúšik skupiny Doors, Doors majú všetky albumy skvelé. Ale tento mi je srdcu blízky, možno že tým, že som ho počúval ako prvý, alebo možno, že pretože tam nie sú na tom žiadne hity, ale každá pesnička je super. Akože, že skôr tie hity človek už vlastne začali z nanery po čase. Light My Fire, akože nemusíš to počúvať, ale tento album je skvelý v tom, že neobsahuje žiaden hit. Takže tie piesne sú dobré. Okay. Milujem skupinu Stooges, akože to je jedna z najlepších kapel, aká kedy existovala. Bol som na nej na Holocaste roku 2007 a tam ma úplne dostali, zničili. Ja som to bol taký hudobný zážitok, ja som taký ešte už potom nezažil, že ma to že roztrhalo na kusy, tá hudba, ale bol som pri tom strašne šťastný, že akože a toto je proste taký, to je niečo medzi bluesom a punk rockom a tie veci sa tak spoja na tejto platni dohromady a táto platňa, že horí, že horí a to tam je a škvarí to, akože, no však keď, áno, Škvarto, to bol taký jeden fanúšik, ktorý som bol na nejakom koncerte, klačal podo mnou, hral som na gitare a kričal, že Škvarto! Toto je ono. Okay. Dobre, potom tu máme akože kapelu Black Keys, to je moja obľúbená kapela, americké duo, skvelého, perfektné albumy. Tento album je výnimočný v tom, alebo iný v tom, že sú to v podstate bluesové covery starých bluesových majstrov a že na to úžasné, že viem to napríklad pripomína bluesové pondelky, ktoré Bobo so svojimi kamošmi robí v tomto, robí na rôznych miestach a je to blues a je to také meditatívne blues. To je tiež má akože svoje obrovské čaro. No to áno. Proste, že to je akože je to hudba, akože teraz sa dá počúvať v aute, ale dá sa pri tom akože aj sedieť. Áno. Dá sa pri tom bežať, dá sa pri tom sedieť. Dobre. Dostanete to na správne miesto. Na správne miesto. Kde by si mal byť. Bereme. OK. A na záver, toto je úplná novinka, to mi došlo včera z Anglicka, Ryan Adams, Samovražená príručka. Suicide Handbook. Okay. Tak toto je album, ktorý nahral v roku 2002, potom ho dal do trezora. Nikdy ten album nevyšiel a teraz po rokoch sa konečne uzrel svetlo sveta, toto je on. Milujem Ryana Adamsa, je to fantastický pesničkár, ktorý je akože istým spôsobom aj troublemaker. Áno, má také kontroverzie svoje. A hlavne to proste nemá vždy dobre zrátané, ale paradoxne takíto ľudia, ktorí majú takéto nejaké svoje vnútorné problémy, v tom živote moc fungovať nevedia, ale v rámci akože svojho umenia sú v podstate neprekonateľní, akože. A Ryan Adams je jeden z týchto, akože, že nebudem hovoriť o ňom, že je genius, a to sa uvidí neskôr, ale ako pesničkár je jeden z pre mňa. A tento album vlastne je úžasný v tom, že je celý folkácky, je tam 21 piesní, je to dvojalbum a je to vlastne, sú to folkové verzie niektoré pesničky, ktoré už nahral nejaké iné albumy a je to taká nádherná folkačina, číra, čistá, úžasná, takže
Vypočujem aj ja. Nepoznám. Srdiečko. Ťuká. Super. Dobre, pekne ďakujeme. Šafránu z televízneho archívu. Áno. Ďakujeme, maestro. Keď nás to bude baviť, tak budeme pokračovať aj ďalej v tomto seriáli. Musí si vybrať nejakú konkrétnu tému, alebo vybrať akože dobre. Z tých platní je to spomenie oštara. My potrebujeme konkrétne zadanie. Dobre, dáme. Potrebujeme žiadanku. Dobre, dáme konkrétne zadanie. Keby ste náhodou aj vy mali nejaké konkrétne zadanie, tak kľudne tiež dajte. Ja mám pár nápadov. No, okay. No ďakujeme. Čaute.